Tak čau, to som ja Farnstorm, aj tam sú dnešného videa z Ark Survival Evoletu. Už troška som s ním pohol. Vieme, že nebol to OK. Nebol to všetko. Ja to nedelo posledný. Jo, toto je presnejšie PvP. Fibercraft server. Ja z tohto servera už budem točovať viacej pravidelne, pokud nič nebudem mať iného. Tak to si dám a nič nemám. Nič nemám. Ok, ja až tak rýchly nie som teraz na tomto serveri. Čo mne nevadí, no až teraz som si všimol, že mne tá kamera to všetko zabera pekne na nič. Takže mi dajte chvíľku, kým to opravím. No už mi to zabera lepšie. Tak a teraz si poďme nafarmiť extrémne veľa fibru a jedla, pretože tuto môžeme chcípnúť na jedlo. Toho jedla máme veľa. Ale ja o tomto serveri viem, že úplne nič. Je armor. Full chill musí byť hneď vždycky na začiatku. Aby mne totiž doktori dinosaury aj hmyz nezaregistroval tak extrémne rýchlo. A nemyslím si, že tu sa zrovna spawnujú Desmodusovia a Bloodstalkerovia. Čo je to Desmodus? Čo je to Bloodstalker? No také dve veci, ktoré by mi hneď behom chvíle dokázali pomôcť. No tak či tak sa tu spawnuje jedna určitá vec, ktoré sa volajú Blood Crystal Wyvern. Jo? Au! Leave me alone. Či ma vždycky na týchto serveroch chcú vždycky zabiť. Asi preto, lebo ja viem dosť dobre hrávať Ark. A viem prakticky všetko o Arku. A ja v kľude viem poradiť aj nováčikom. Snížil som síce mladý, ale viem všetko. Vieš. Ja fakt potrebujem zbrojďku a... Čo robím?
I know. Tuto. 411 female, no tak to si zože. No tak to keď bude mať dobre veci uspávať si to hneď, že to hneď idem sem. Ale... Ja by som si kompsognáta skrotil v kľude. Keby som to mal primiť, lebo kompsognáto sa krotí iba prime. Prime normálny má i prime fish. No. Holy Jesus, ten je aký nádherný modrý. Blood. Jo tak, kvôli tomuto pôjdem extrémne ďaleko. Primitive meal. Pretože Blood, aj Tropical, aj Amber, Crystal, tak ty už podľa názvu sa témujú pomocou kryštálu a ja znám také miesto, že ten kryštál nájdem i hneď čo tam vojdem. Jak to povedať, budem musieť prekonať veľkú vzdialenosť, jak som povedal, aby som našiel to, čo chcem. Krystál na skrotenie tej modrej, toho modrého Blood, Krystál Wyvern. Jo, na tomto serveri nejde zvyšovať rýchlosť lietajúcich. Preto pokud tu bude Managarm, alebo Bloodstalker, jak som povedal, tak mám dať čo na témovanie. Mám dať čo, s tým sa môžem pohybovať rýchlo. A teraz, čo som to chcel? Ešte teraz ani neviem, čo som to chcel. Jaj, Tribe. Rexy. OK, tak kto sa joinu? Jaký hráč sa nám tu joinu? Luke. Ja, ukazuje to dobre. Ja, ale jak som žiadal? Started Blue Grave. Ja som to nechcel prečítať. Sa tomu poriadne porozumieť. Lebo ja nie až taký dobrý v angličtine. Skúste napísať do komentárov, že či vy sa rozumiete ako angličtine. Ja sa angličtine rozumiem ako husa pivu. Keď si učím asi 5 rokov. Neviem. Wow. No, na tomto serveri to tak či tak troška z časti viem. Viem hrať, lebo ja som to mal inú postavu. A pokud tí, čo videli, že čo všetko sa mi tu stalo, ako vidíte.
Ok, také hráči sa už začali joinovať. A ja by som sa zrovna nie, že sa prihlásil. Som tak chcel povedať, že by som sa chcel zabývať do tohto láva. Najprv ale Vern. Vern asi bude musieť týmnuť, a to najprv tu bude musieť nájsť kryštál. A s tým, že Ragnarok je z mojej strany jedna z tých ľahkých map, určite doktori povedia, že nie je až taká ľahká. Ja to chápem, doktori, ktorí začali hrať Ragnarok, môžu hneď zo začiatku, keď sa až tak moc darí, nebude povedať, že to není ľahké. A čo tu robí do prdele trajk? Môj? Ďakujem. No. Jak to povedať? Ďakujem tomu jednomu týpkovi, ktorý si tu nechal trajka. Ale kto prvý nájde, toho to je. Motherfucker. Tak tento trajk bude dobrý na začiatok. A to, čo je dôležitejšie pre mňa v tejto chvíli, teďka to sa mi ukazuje aj tuto v trebu. Jo, element store cycle. Stone. Iba stone mi to dalo? Ja mi to dalo iba stone, žiadny kryštál. Mother. A toto tak či tak vypadá. Ja toto fakt vypadá, keby kto si tu nechal toho trajka a potom už na ňo zabudol. Ja už sa ho budem musieť vydať iba jedným smerom. Ale ešte nemusí. Ešte tu je jedna šanca. Stone. Pripravený. Trajku. Vyrážame tam, odkiaľ sa živý vrátim, nebudeme musieť. Pokud sa vrátim ja živý, vadí mi to nebude. A pokud ty umrieš, tak mi to... Ak mi to vadí bude. Ďalšie tak...
Jau. Je to další. Ja nemá pomaly žiadne dobré svedle, iba klasické. Tak, toto už tie, ktoré ty sa vnímajú, počkať. Kde je ten? Kde je ten vchod? Nemělo už. Jo, to kým nebudeme mať asi metal pickaxe. Kryštále nebudú. Babku. A to loot crate. A loot crate sú tu ale že kvalitné. Ja to je... Veľa to... A sú to aj stegovia vedľa neho. Jo, toto je ten dobrý. Až moc to bolí. Okay, good. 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 Ja nie je nič. Keď teraz si otestujem, že jóny sa mi tu tie keby neukazujú. No tak! Tá kamera odmieta držať. No to odmieta držať. Na tom kúsku. Ale ja som si to všimol ešte teraz. Proste moja logika si to všimnem až na konci videa. Mother. V porádku? Je v porádku. No a to bol aj krásny Doedikurus. Ja to, že Doedikurus bojoval proti... Jaj. To je nádherná farba Argentavis. Tu je... Hej, tu už dávno býva. Chris. Som parado. Som. Ja si budem fakt potrebovať. Finally I am here. Tu je tých kryštálov požehnaní. Kryštály! 400 kryštálov stačí.
400 kryštálov mi vystačí na ní. Mi vystačí presnejšie na... Tu nikde nevidím tak. Žádné turety, nič nestojí. Ja potom dám do popisku jednu z najzaujímavejších vecí a tam vidím takého týpka. To bol týpek? Neviem. Desmodus? Ja má. Desmodus, ktorý sa nedá klinúť, ale je to dosť dobrá úroveň. Ale čakaj, ten týpek hľadal toho Desmoda. Zajtra neviem, či vyjde video. Ale asi nie. Ale dneska toto video vyjde určite. Ja som si zasa všimol, že ono to zasa točí blbo. Môže mi takto povedať prečo? Kurník, čo to točí tak blbo furt? Ja viem zdrhnúť. Tak či tak. Tak ja... Hele, už aj na to sa. Hele, už na to je kašľovať si to točí jak chce. Maximálne iba tak vtedy, keď to už bude zaberať až moc preč. Jo, tak či tak ja budem taký troška viac pasív. PvP hráč, jak to myslím, pasív, PvP hráč. Že ja nebudem používať obranu tech turetmi. Ani wildka. Ako som to robil predtým. OK. Počkať, ja využijem toto. Jo, to je aspoň potvrdenie, že Desmodu sa tu môžem ísť. Teda pokud si to ten týpek nepriniesol. A pokud si to ten týpek nepriniesol z iného servera. Lebo pokud si to priniesol z iného servera, I am so very sad. Pretože Desmodus vie fungovať ako Griffin a taktiež vám vie farmiť krv, čo vám potom ešte lepšie pomôže proti ďalších Desmodusov a poprípade ešte aj Bloodstalkerov. Je pravda, že Desmodusov aj Bloodstalkerov si viete proste ľahko skrotiť. Ok, ja by som asi ostal zabývaný tuto. Ja sa teda ako pokúsim zabývať. Jo, tam je ten Blood Wyvern. Modrý. Takže... Ale... Ja som tu úplne celý vykrivený. Takže tu ostaň.
Ohelná hiedoni. On pristal tam dole. Ešte, že ja nedostávam ten... Tu máš. Jaj, tak to je tropical. Jaj, tam je ten mlad. No nič, aj tropical sú nádherný. Ale to, čo ja chcem... Come on. A jedna vecička, ako týchto dvoch vývernov pomenujeme. Ja presne toto mám na tých vývernoch najradšej. Ja už asi viem, kde by sa tak hypoteticky dalo zabývať. A nikto to není. Dajčka, tak. A nie, prečo to nakdáva? Aj. Počkaj, on tam zvládol pristáť? Tak od jednoho toho týpka som zabil. Zabil, ale čo už? OK, on aj mal pár dobrých vecí. Kýble. Dobre. Tento mushroom. Teraz som mu dal ten mushroom. A čo to je mushroom vlastne? Upsi. Čo ten mushroom vlastne? Čo ten mushroom vlastne robí? Mushroom bread. Neviem. Veď ho... No. 10 000 zdravia. Ja ti to takto dám na tých... 100 000... Sice títo dva nejdu spolu množiť. Čo by bolo dobré. Na takýchto mutantov. A ten Tropical Crystal vyvrnem. Ten keď stesním tak troška vo vode. Nie úplne, aby on potom nezobral do zajačích. Tak on má takto... Ten istý efekt, ktorý má Spinosaurus a Shadowmane.
Já to... Ty, ja to iba poviem. Poviem. 236 mi spomne ubejský. A trajk je našťastie tu. A ja ho chcem zobrať. No to nejde. Tak ja urobím troška riskantnejšiu vec. A to je, že mu dám následovať. Ale zase až také riskantné to nejde. Ja som sa predosral. Ja lenže ja to teraz nevidím. A vidím. Jo a... heleme sa. Takže. Padne. No, tak to je skvělé. On to dělal to, kde vyskočil. Tak já to vyzkouším urobiť. A. Tak nič tu je. Tadiaľ to sa dá. Poškodiť ho nemôže. Ačka, tak ja skúsim do neho vypáliť. Ne. Čo? Live game. OK, tak ja by... OK, ale to by bolo dobré mať hneď v druhom dieli Shadowmana. Triceratopsa toho si pomenujem... Počkať. Takže mi nejdu dať option... A tu. Options charge name na Brutus. Prečo Brutus? Lebo to je meno môjho trajka. Že toto bolo meno presne môjho i hneď prvého trajka. Predtým, keď som netočil. Tak. Neutral. Neutral. Všetci budú neutrálni. Neutral. Jo, tak či tak. Ja, toto sú dobré farby. Takže... Jak týchto dvoch pomenujeme? Trajka toho mám pomenovaného Brutus. Ešte... Robím jednu takú... O, nemôžem. Ja toto som mal našťastie.
Počkať. Female. A female. Trošku lepšie veci, ďakujem. Počkať, ale pokud si dám, že... Miss. Pokud si dám... Jo, môžem craftiť fish. Takže... I know. Sorry, moja mama mňa vyrušila, ale teraz... Idem umiestniť pár, všetky tieto fish trapky, no špecificky tam, je tých rýb, že veľa. A to je túto, aby má. Jo, ja už som mu... Trap. Madre. Jo, ale takéto obrovské tie by sa hodili. Takže okej. Ale ja už mám jednu chytenú. 76 mám chytenú. A tým, že... Vlastne, že je 11:40, tak... Tak, naša mačka. Zrovna hypoteticky. No kde spať? Sa zaberá troška blbo, ale... O čo už. Jo, vidím ju. Madre koko. Suka. Ok, ja toto proste nevypínam. Dokým toho Shadowmana si tak neskrtím. No tak. Ja toho typka sice zabijem. Z toho ale mne z neho nepomaly všetko. No, maso to. No, za toto masko to ďakujem. Yes! Cactus soup. Jaká cactus soup, som teraz ešte viacej neviditeľnejší.
Kde je ten Shadowman? Hello. Od hentoho sa držím ďalej. Počkaj, a pokud sú to povrnuté, ja sú to povrnuté. Tak buď ten Shadowman tam pod to behol a odstrelil ho to, alebo sa tu tak kde stratil. A pokiaľ to by mňa prenasledovať nemohol, to by som ho videl už dávno. Takže ja som ho stratil. Stratil príležitosť skrotiť Shadowman. Skvelé. Motherfucker. Tak toto aspoň zapnem. Ja to tak na mňa kúkáš, Bruto. Jak... Ale čo tak si pamätám? Ja som toto až doteraz nevidel ani jednoho Shadowmana. A počkaj, to je čo za výverná presne? To je Tropical či Amber? Však stoj na minútu. Blood. Tak na Blood. Tak k Blood pôjdem Tropical. Sice Blood z Blood by si rozumel lepšie, ale čo už. Teraz ti to je... Je to male. A ja... A ja mám female. Jo, ale ja som sa ešte všimol, že to video je troška dlhšie, než som plánoval. Ja, že to bude všetko chvíľkové. Ale s najdeným Shadowmanom a s tým, že som ho zaregistroval túto Blood samca, tak sa ho to video troška predĺžilo. No, prestáv. Ale ide toto vyťažiť. Vypadá tak, že by to ho mal aj vyťažiť. Ja už mi to dosť dropuje. Jo, toto brúske nejde. Ale tak... So všetkým ostatným... Budem pokračovať na budúce už iba s týmto
Takže vás týmto výberom si teraz pojem na lovedač. Ale ja už ho končím, tak sa uvidíme u ďalšieho videa. Čau.